Uši v pozore. Čaute šikoliaci, dnes nás opäť čakajú extra zaujímavé živočíchy. Ich telo je pokryté špeciálnym materiálom a vedia lietať. Čo myslíte, o koho ide? Jasné, sú to vtáky. Poďme si o nich povedať niečo zaujímavé. Takže mne ako prvé napadne práve to perie, ktoré naozaj je super materiál a má hneď niekoľko úloh. V prvom rade sa stará o to, aby si vtáky vedeli zachovať ideálnu teplotu, v zime ich ohrieva, v lete chráni pred slnkom a navyše funguje tak trošku aj ako dážnik. Okrem toho je veľmi zásadné pri lietaní, bez neho by vlastne vzlietnúť vôbec nedokázali. Tomu zodpovedá aj jeho tvar a ľahkosť. Vtáky vyzerajú rôzne, ale okrem peria ich spája ešte niekoľko dôležitých znakov. Napríklad, všetky vtáky majú horné končatiny, ktoré sa ale premenili na... viete čo? Ak ste povedali krídla, tak super. Vďaka nim môžu vtáky lietať. Poháňa ich prsný sval, ktorý majú veľmi silný, veď musí zvládnuť lietanie a mávanie, ktoré trvá celé hodiny. S dolnými končatinami je to jednoduchšie. Vtáky majú dve nohy. Okrem lietania vo vzduchu sa hýbu rôznymi inými spôsobmi. Po zemi môžu chodiť alebo skákať a vo vode plávajú alebo sa potápajú. Tomu, ako sa hýbu najčastejšie, je prispôsobené aj ich telo a nohy. Napríklad labuť alebo kačka má na nohách medzi prstami blanu, aby vedela rýchlejšie plávať. Sliepka má zas krátke pevné pazúry, ktorými škrabe zem a hľadá v nej semienka a hmyz. No a na hlave majú tiež jednu dôležitú vecičku, ktorá ich odlišuje od iných zvierat. A je to... zobák. Jeho tvar a veľkosť prezrádza, čím sa vták živí. Napríklad taký bocian ho má riadne dlhý, aby mohol loviť ryby alebo žaby aj pod vodou. A to bez toho, aby sa musel celý namočiť. Orol ho má zase zahnutý, pretože ho využíva spolu s ostrými pazúrmi ako zbraň pri lovení, aby si vedel lepšie zjesť mäso svojej koristi, napríklad takého zajaca. Vrana ho má zase rovný, pripravený vytiahnuť pochuťky z rôznych štrbín alebo kľovať do škrupiny orecha. Aj keď vrany sú veľmi múdre. Možno ste si všimli, že púšťajú orechy z výšky na cestu a potom si počkajú, kým prejde auto, aby im škrupinu rozlúsklo. Niektoré sú dokonca také prefíkané, že ich hádžu na prechod prechodcov. Zistili totiž, že autá pred ním niekedy zvyknú zastaviť. A tak si môžu rozbitý orech zobrať bez toho, že by ich niečo zrazilo. Dobré, nie? No a čo taký zobák kačice? Ten je sploštený, široký, s jemnými zúbkami na okraji. Takýmto zobákom prefiltruje vodu ako cez sitko. V zobáku jej zostávajú pochúťky ako drobné živočíchy, rastlinky alebo semienka. Ďalším spoločným znakom vtákov je, že dýchajú čím? Pomôcka, dýchame tým aj my ľudia. Pľúcami. A tak ako my, majú aj kostru. Ale ich kosti sú špeciálne upravené na let. Sú pevné, ale ľahké a miestami duté. Teda je v nich vzduch, aby boli o niečo ľahšie. Väčšina vtákov inak veľmi dobre vidí. Ich zrak je prispôsobený ich životu. Napríklad sova vidí výborne v noci. Dravce majú ostrý zrak a vidia korisť aj z poriadnej výšky a vodné vtáky zas celkom dobre vidia aj pod vodou. Všimnite si aj to, kde tie oči vták má. Ak ich má skôr na boku hlavy, ako napríklad sliepka, pozerá najmä do šírky a lepšie vníma nebezpečenstvo. Ak ich má viac vpredu, ako orol, dokáže zase lepšie zaostriť korisť pri love. A ako sa rodia malé vtáčiky? Určite už viete, že z vajíčok, ale ešte predtým si musia nájsť vtáky partnera, tak ako sa našli aj tvoji rodičia. Vtáky sa dohadujú farbou peria, spevom alebo tancom. Keď je ruka v rukáve, postavia si hniezdo z konárikov, trávy či blata. Sem samička znáša vajíčka s tvrdou škrupinou, ktoré potom rodičia zohrievajú. Pýtate sa, že ako dlho? No, je to dosť rôzne. Napríklad taká síkorka sa z vajíčka vyliahne už po 2 týždňoch. Ale labuti to trvá aj vyše mesiaca.
No a čo myslíte? Ako vyzerajú? Majú perie a vedia sa hneď hýbať? Alebo naopak, sú holé a pohybovať sa na začiatku nevedia? Á, pravdu máte všetci, lebo je to tak aj tak. Napríklad malé lastovičky, holuby, drozdy alebo sovy sa rodia holé a slepé a rodičia ich krmia v hniezde. Za to iné vtáky vlastne hneď po narodení cupitajú alebo plávajú, ako kuriatko, malé káčatka alebo húsatá. A ako dlho vtáky žijú? Tie menšie zväčša žijú kratšie ako tie väčšie. Napríklad vrabce si vo voľnej prírode požijú približne tak 3 roky. Ale sova, tá zvládne aj 15, no a väčšie papagáje aj 50 rokov. No a počas týchto rokov vtáky samozrejme jedia, a to rôzne veci podľa toho, aký majú zobák a kde žijú. Niektoré lúskajú semienka a zrná, iné chytajú hmyz, no a ďalšie si pochutia na ovocí, rybách, no a dravce trhajú mäso. Sú aj všežravce, ktoré zoberú všetko, čo nájdu. No a niektoré vtáky zas upratujú prírodu tým, že jedia zdochliny, teda zvieratá, ktoré už zomreli. V lete vtáky krmiť nemusíte, nájdu si čo potrebujú aj sami. Ale v zime, najmä keď napadne sneh, im môžeme vyrobiť krmidlo so slnečnicovými alebo inými semenami, lojom či surovými orechami. A čo myslíte, môžu vtáky jesť chlieb? Ak ste povedali, že radšej nie, máte pravdu. Aj keď ho zjedia, často im z neho môže byť skôr zle. Takže do krmidiel im ho určite nedávajte. Tak, poďme si dať malé opakovanie. Vtáky majú 2 dolné končatiny, nohy a namiesto horných končatín majú krídla. Lietať dokážu vďaka tvaru svojho tela, pevným, ale ľahkým kostiam, ktoré sú miestami vyplnené vzduchom a vďaka periu. To pomáha pri lete a zároveň vtáky chráni pred slnkom, dažďom aj zimou. Vtáky dýchajú, tak ako my ľudia, plúcami. Malé vtáčiky sa rodia z vajec, ktoré majú tvrdú škrupinu. Na hlave majú namiesto úst zobáky. Tak čo, ste pripravení na pár kontrolných otázočiek? Ak nie, tak sa rýchlo pripravte a ideme na to. Prvá otázka. Čo pokrýva telo vtákov? Perie. Kosti drvivej väčšiny vtákov sú ťažké alebo ľahké? Ľahké, aby mohli lietať. Všetky vtáky jedia len semienka a trávy. Áno alebo nie? Nie, podľa druhu môžu jesť aj iné živočíchy, napríklad chrobáky, červíky, ryby alebo zajace. Malé vtáčiky sa rodia hneď, ako samička zjesie vajíčko. Áno alebo nie? Veru nie, najprv ho musí vysedieť. Čo má vták miesto horných končatín? Krídla. Vtáky majú výborný zrak. Áno alebo nie? Áno. Je dobré dávať vtákom chlieb a rožky? Nie, radšej im dajme semená alebo orechy. Tak čo, bola nejaká chybička? Že nie? No tak vy ste ako dobre počúvali. A ak náhodou nejaká bola, nevadí. Pustite si túto časť ešte raz a na budúce to bude už bez chyby. Zatiaľ zdáreček. Toto boli Uši v pozore. Ak chceš vedieť viac, pusti si ďalšie časti. Nájdeš ich na Spotify, Apple podcastoch, rôznych ďalších podcastových platformách a takisto na YouTube. Stačí zadať Uši v pozore a môžeš počúvať ďalej.